Kto hral postavu Jacka v Titanicu? Je to za A. Leonardo DiCaprio, za B. Brad Pitt alebo za C. Jakub Prachař. Je to za A. Leonardo DiCaprio. Ako sa volá lev v rozprávke Levý kráľ? Je to za A. Mufasa, za B. Simba alebo za C. Scar. Je to za B. Simba. V ktorom filme uviazne hlavná postava na Marse? Je to za A. Gravitácia, za B. Marťan alebo za C. Interstellar. Je to za B. Marťan. Ktorý film je o sne, v sne, v sne? Je to za A. Tenet, za B. Inception alebo za C. Matrix. Je to za B. Inception. Kto hral hlavného hrdinu vo filme Forrest Gump? Je to za A. Tom Hanks, za B. Tom Cruise alebo za C. Marlon Brando. Je to za A. Tom Hanks. Ktorý film má hlavnú postavu menom Travis Bickle? Je to za A. Nightcrawler, za B. Drive alebo za C. Taxi Driver. Je to za C. Taxi Driver. Ktorý film sa odohráva takmer celý v jednom hoteli? Je to za A. Shining, za B. Psycho alebo za C. The Grand Hotel Budapešť. Je to za C. The Grand Hotel Budapešť. Ktorý herec hral Hannibala Lectora? Je to za A. Anthony Hopkins, za B. Gary Oldman alebo za C. Al Pacino. Je to za A. Anthony Hopkins. Ktorý film sleduje vzostup Facebooku? Je to za A. The Founder, za B. Social Network alebo za C. Steve Jobs. Je to za B. Social Network. Ktorý film má hlavnú postavu menom Maximus? Je to za A. Troja, za B. Gladiator alebo za C. Statočné srdce. Je to za B. Gladiator. Ktorý film získal Oscara za najlepší film v roku 2020? Je to za A. Joker, za B. 1917 alebo za C. Parazit. Je to za C. Parazit. Ktorý film má najdlhší single shot, takzvaný one take? Je to za A. Birdman, za B. 1917 alebo za C. Children of Men. Je to za A. Birdman. Ktorý český film má hlášku Proletáři všech zemí, vylište si prdel! Sú to za A. Belišky, za B. Musíme si pomáhať alebo za C. Samotáři. Je to za A. Belišky. Ktorý herec mal pôvodne hrať Ironmana, ale túto rolu odmietol? Je to za A. Nicolas Cage, za B. Clive Owen alebo za C. Tom Cruise. Je to za C. Tom Cruise. Ktorý slovenský film sa odohráva počas SNP? Je to za A. Bátory, za B. Tlmočník alebo za C. Ostře sledované vlaky. Je to za B. Tlmočník.